dnes sa nachádzame v budove základnej umeleckej školy na Jantarovej ulici, a to konkrétne v kancelárii jej riaditeľa Jana Samseliho. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán riaditeľ, ja som si všimla, že vy máte na webovej stránke Zúšky veľmi pekne rozpísaných všetkých predošlých riaditeľov. Vy ste v poradí 21. Prvým bol Matej Lehký, ak sa nemýlim, v roku 1784. Prezraďte mi teda, lebo to je uchvatný dátum, uchvatný rok, koľko má rokov táto kancelária? Tak táto kancelária je z tých novších, nie je tá pôvodná, pretože táto škola najprv bola na Kováckej ulici, potom sa sťahovala na Zbrojničnú a teraz sme tu na Jantárovej, takže je to tretie naše pôsobisko. Ja sa teda obrátim na ten váš pracovný stôl, keď môžem. Máte vy na svojom pracovnom stole niečo, čo možno niekto iný nemá? Zvyknem tu mať aj noty, ale niekedy ich je tu dosť, pretože aj tu učím, samozrejme, pretože máme trošku stiesnené podmienky a keďže škola má 1035 žiakov, takže trošku bojujeme s priestorovými podmienkami a vyučujem aj tu v kancelárii, takže občas, keď tu prídu žiaci, je tu aj kopec nástrojov rozložených, aj noty tu mám porozkladané, takže to je náš taký pracovný nástroj. A ja som si ale všimla, že tu máte vlažilec prstov, prosím pekne, to nám viete nejako presniť, približiť? Áno, občas to používam, keď je tu veľa papierov, keď mám veľa na podpisovanie, tak niekedy je tu takáto hrba a musím podpisovať a potom to používam. Že taký menší pomocník. No, všimla som si ešte za vami, že napríklad taký hubársky kalendár, čiže máte záľubu hubár? Áno, to ma prekvapili moje kolegyne zástupkyne, lebo každému kolegovi sa kupuje vždy kalendár, to je taká pracovná záležitosť na celý školský rok. A ja som hubár, chodievam na huby, takže mi urobili takúto srandu, takže mi kúpili hubársky kalendár. A takisto som si aj všimla, že tu máte napríklad tak časový harmonogram, to je taká klasika. Tretí ročník súťažnej prehliadky, to je niečo, k čomu máte možno taký nejaký hlbší vzťah, keď to tu máte vyvesené? Tak to mám takú maličku plaketu, to je taká spomienka, to je z dýchárskej súťaže zo Spiskej Novej Vsi, súťaž každý druhý rok a tam sa zúčastňujeme so žiakmi a ja som stále som bol aj v porote, takže mám to tak vystavené, lebo je to také milé. A síce ja som sa vás to pýtala, aj keď sme sem vošli, pretože tu na nás tak veľmi pekne pozerá pán prezident Andrej Kiska. Prečo vy ho tu máte takto vystaveného? No, on mi v podstate vôbec nevadí. Je tu vlastne občias pani riaditeľky Takáčovej. Ona už ho tu mala a ja som ho nezvesil dole, takže sa na seba pozeráme. Chcem sa teda ešte opýtať, vy tu máte DVD prehrávač a telefón, to sa asi, predpokladám, už nevyužíva? Toto sa používa ešte, lebo pevnú linku musia mať školské zariadenia alebo štátne školy určite, takže to používame samozrejme. Z času na čas to tu vyzváňa, takže beriem aj to. Máte vy teda vo svojej kancelárii, možno alebo tuto niekde v poličkách, niečo, k čomu máte nejaký hlbší vzťah, alebo niečo, na čo keď sa pozriete, tak to vo vás vyvolá nejaké spomienky, emócie? Ani nie, no tak všetko vlastne je to, súvisí to s prácou. Toto sú DVDčka z koncertov, ktoré ešte musím založiť, som ich nezaložil, to je fakt. Ale tu sú potom také pracovné veci. Ale všimla som si, že tu máte aj trofeje. To patrí vám? Niektoré áno a niektoré tu ostali, lebo to sme dostali ako škola. To sme napríklad minulý rok dávali absolventom našim, ktorí končili druhý stupeň, tak aby mali takú spomienku a jeden nám ostal, takže som si ho nechal, lebo sa mi to páčilo. Toto je za prípravu žiakov, takže to patrí teda vám. Toto patrí mne, áno. To som dostal minulý rok, pretože na celoslovenskej súťaži v Starej Ľubovni saxofónovej som, moji žiaci teda dobre obstáli, mali popredné umiestnenia, tak ja som dostal cenu za prípravu žiakov. Tak to je pekné. A máte tu ešte aj zabalený obraz. To ste dostali, to je dar? Áno, to je dar od jedného spolku. Áno, samozrejme. Je to paličkovaná čipka. Dostali sme to od jedných takých milých ľudí, starších klubu dôchodcov, pre ktorým chodíme robiť program pravidelne a prišli sa nám takto obdiačiť, tak ma to veľmi potešilo. Mám to tu vyložené, lebo je to veľmi pekné. Nemal čas som to ešte zavesiť na stenu. A prečo ešte ste to nerozbalili teda? A nechcem, aby to poznačil zub času. Máte vy niečo,
s čím teda pracujete každý jeden deň a neviete si bez toho daného predmetu alebo bez tej danej veci predstaviť svoj deň pracovný? No keď často tu prídem, tak tento kávovar je častá naša taká ako pomocka, kde nám robí vynikajúcu kávičku. A nie len pre mňa, pre hociakých kolegov, pre pani zástupkyne, pre pani hospodárku, ekonomku. A každý, kto ide okolo, tak hoci kto sa tu zastaví na kávičku. A ešte sa opýtam, za vami je jeden obraz, svieti hneď za vami. A to je váš, alebo takisto to doniesla pani kolegyňa? Nie, toto je môj, toto je môj. A musím povedať, že tento obraz sme mali my dlho doma v obývačke a keďže sme trošku menili, sme to reorganizovali a máme tam teraz visí iný obraz, tak mi ho prišlo ľúto niekde iba založiť, lebo mne sa naozaj páčil, tak som si myslel, že by sa tu hodil, lebo bola to taká veľká prázdna stena. Tak som ho sem doniesol. Takže predsa nejaká trošku taká citová záležitosť. Pán riaditeľ, my vám ďakujeme teda veľmi pekne, že ste si na nás našli čas a prajeme ešte veľa úspechov, nech sa vám darí. No a nech tu máte samých talentovaných ľudí, talentované deti. Ďakujeme veľmi pekne.